Príjemný dobrý večer, ctené dámy a páni. Chcem vám povedať, že je mi naozaj veľkou cťou, že tu môžem stáť. Osobne si myslím, že je ďaleko viac šikovnejších, lepších, múdrejších a talentovanejších ľudí v rámci Prešovského kraja, ktorí by si túto cenu zaslúžili. Aj napriek tomu ďakujem, ako hovorí moja manželka, ľudia už nechcú ideály, už došlo aj na teba. Ja som veľmi hrdý na svoje korene, na to, odkiaľ pochádzam, na všetko, čo nás charakterizuje. Jedna z tých mojich obľúbených vied a prúpovidiek, ktoré opakujem na tých našich koncertoch, znie, že aj slnko je z východu, traja králi boli z východu, ale len východniari dokážu jednu vec, keď na ceste nájdeme 100 eur, od radosti prepijeme 200. A toto je obrovský vklad, ktorý dávame tejto spoločnosti. Chcem robiť tento svet lepším, krajším. My, muzikanti, by sme mali byť poslami dobrých správ a nedávno, keď sme uvádzali do života naše ďalšie CDčko s názvom Malí Kandráčovci, tak krstným otcom tohto CDčka bol velikán Ľubomír Feldek a povedal jednu veľmi zaujímavú vetu. Vy, východniari, ste niekoľkonásobní ľudia. Vo vás, vo vašej DNA, vo vašej entite sa skrýva aj niekoľko národností, ktoré žijú na východnom Slovensku. Ja sa k týmto slovám pripájam a dovolím si povedať ešte jednu zásadnú. Je úplne jedno, akej národnosti je človek. Dôležité je, aby človek nezabudol byť človekom. Ďakujem pekne.